Čaute ľudia, moje meno je Harry, ja vás vítam u 8. epizódy z Minecraft Pocket Edition. A prvá vec, čo by som vám chcel povedať, by som sa vám chcel ospravedlniť za tú druhú neaktivitu. Myslím, že to bolo asi takých 3, 4, 5 dní, pomaly celý týždeň. Ale mal som jednak aj to učenie, ale bol som trocha nachladený a nikdy sa mi nechcelo, keď som nachladený, hej. Aj teraz ešte trocha som. A osledol, že proste už natočím tu, že fakt dlhá doba, hej, aby ste mali nové videá, tak som zvedel, že dobre, tak už som tu a natáčam konečne. A keďže som bol trošku nachladený, hej, tak ja som veľa, hej, hral za kamerou, strašne, celkom veľa. Ale mám celú hradbu hotovú, len ešte mi treba spraviť schody na vežách. Ale to spravím tiež za kamerou, ja vám teraz ukážem. Tram tadadá, je to naša hradbička alebo hradba. Takže, začal by som týmto. Toto tu by mala byť taká menšia väža. Tu sú schody a tu by malo byť tiež také menšie oplotenie. Neviem prečo som tu dal 2 torčky. Je tu zombač. Šmejďak. Vidíš tu také schody, jo. Tu ešte plánujem spraviť most, ale uvidím, keď ho spravím. Vidíte, že ešte toto tu celé chcem dať zo skaly, hej, len zatiaľ ešte som sa k tomu nedostal, ale sa k tomu dostanem. Okolo hradby mám toto tu všade. Ja to prejdem, však to video môže byť aj dlhšie, predsa. Nemusí to mať iba stále 15 minút. Je tu ďalšia ovečka. Do prdele, ja už som si v hradbe vytvoril takú ohradu, kde si dám ovce. Ja už som začal chovať ovce a tam kury mám, či čo tam mám. Všeličo možné, hej. Takže ja už som začal chovať zvieratá, hej. Ale je tam celkom dosť. Takže, dobre. Ja si tu vezmem. A ideme si tú ovečku nalákať, hej? OK. A kde som ju videl? Počkej, kde moja hradba? Tu je. Čiže, no a ešte tu som chcel potvrdiť, že ešte tu nemám to celé dokončené. Ale ja si to dokončím za kamerou. Dobre, tu je ovečka. Že... Ideme tady, poď. No, ona bude ísť za mňa, aj keď budete ísť takto. To mám zase vlastne skúsiť. Vidíte, že ešte tu mi treba dať, takže... Tu som začal, tam som ešte nebral, dorím za kamerou. Dobre, ideme dnu. Prvá, čo si všimli, je určite tie zvieratá. Zatiaľ tu mám iba ovce. Vypadnite. Aha. Opovasa. Tak. Svinia. What the fuck, tu musíte kliknúť na toto? Stoj. Prečo ich to zabíja? Pusti sa. Chápete? To akože tu dali nové, že keď ostriate ovce, tak vám tu ich zabije? Ukážme na to, koľko vám boli. 8. Takže si tam upiec. Ja mám tu dosť uhlia, lebo ja som veľmi veľa vypaľoval toho kameňa, vidíte, že tu som si dal, lebo ja už chodím veľa ťažiť, to mám kameň zbytočný. Ja to sa nechám pri sebe, jedno. Tu si dám tu zombičie meso, aha. Zombičie meso mám tu dole, neviem čante. Tu si dávam jedla. A tu mám to zbáňa. Ešte tých peskov je to veľa. Dobre, počkaj, ja som si spravil torčky troška, alebo však máme. A to je všetko asi z hradby, ale ešte som ho chcel ukázať, hej. Tu ešte spravíme také schody dookola a ešte hore dačo vylepšíme. Dobre, teraz vám ukážem, toto som vám ukazoval, baňu, hej. Z baňe sa mi nič nezmenilo, ako len to, že mám tam viacej chodieb. Si sa vidí, že a všetky vedú tak ďaleko, že až
Hej, ja by som možno začal touto, tu som kopal, jo, tam som kopal. Ktorého som ešte nešiel chodbou, počkajte, sa mi dá, že tu tak kde na konci to bolo, hej. Takže ideme touto. Dúfam, že dačo nájdeme, hej. Ja už vám poviem popravde, ja už to natáčam po druhýkrát. Nie druhýkrát, po tretíkrát, lebo furt mi do toho dačo prišlo. Po prvýkrát ma vyrušila Segra a po druhýkrát mi začali písať na Messengeri, takže sa vám priznám, že tu už točím po redstone. Neviem, či ste si všimli, že mám už 5 stackov redstone. Ja už aj neviem, že čo s tým redstone mám robiť, ty kokos. Tam je ešte jeden, všimol som si, ale sereme na ňo, mám veľa toho redstone. Nebereme ho. Tu zasvietime. Dúfam, že som ešte zobral náhradný krompač. Troška pomaľujeme, aby to zasa nebolo iba za seba o bani. Ja skutrujem, že či natáčame, dobre natáčame, lebo sa mi stalo už párkrát, že som hovoril, alebo buď som zabudol zapnúť audio, hej, aby som mohol rozprávať do videa, alebo proste sa mi ešte stali také veci, že napríklad som zabudol, hej, proste hovoril som do kamery, proste som hovoril aj normálne, ak teraz hovorím a som nenatáčal, takže asi viete, aký to bol trapas. Hovoríte do kamery, ale vy nenatáčate, takže sa mi párkrát stalo už, takže si na to dávam veľký pozor. Dobre, ja by som išiel headzbani, predsa zasa celá časť zasa nebude iba zasa o tom minovaní, hej. Pôjdeme možno na drevo, lebo dochádza mi drevo a táto časť bude taká iba troška už voľnejšia, keďže už mám aj hradbu celú dokončenú skoro, už mi treba tie schody okolo hradby, no na čo mi prišlo a ešte mi treba schody na väžu. Dobre, YouTube. Tak. Nejaká správa mi prišla z YouTube, neviem čo tam, potom sa na to pozriem. Ďalej, čo som chcel, uložiť si kameň. Ja mám zaraz plné česky, hej. Takže akože to je fakt super. Uložiť si poďte si koľko na resonu, hej. Už mám 6 takov dokonca, ty kokos, ja asi spravím osobitnú českú redstone a idem ju spraviť hneď teraz. Však ja mám drevo okolo seba. Pretože toľko redstone mať, tak to je fakt akože. Že ja si ju spravím, kde si ju dám. Nechcem zasa spojiť, hej, aby bola. Tu si ju dám ku koncu. Takže ja si teraz poberiem, lebo fakt mám toho veľa a táto česka sa mi začína už spojiť. No ešte tam mám miesto, ale spravím osobitne. A ešte navrch možno spravím niečo osobitne o kameni, lebo. Takže tu si podáme redstone, tu bude samý redstone, keďže redstone teraz nachádzam veľa. A už viete, že z jedného bloku vám možno padne 5 redstoneov, hej. Maximálne 5, 4, hej, takže sa oplatíme vlastnú česku. A ešte by som spravil jednu, keď už som tu. Pardon. Ešte trošku vidíte, že trocha ešte nachladený. Takže mám už 7. To som si chcel iba tak nechať pri sebe. Tu dáme tu. No vyzerá to dobre. A tam dáme ten kameň, čo tu mám. Čo som chcel povedať? Aha, už viem. Ja som rozmýšľal a som sa rozhodol, že si tu tie česky nechám. Sa mi ich nechce presadzovať, hej. Proste sa mi ich nechce presadzovať a som sa rozhodol, že si ich tu nechám proste. Čo robím, ty vole? Ja berem to nesprávne suroviny.
Ja si to tu chcem troška rozstrediť a poukladať. Lebo kašľujem na to. Toto si poberieme stade preč. Neviem, že či tie jedné česky bude dosť. Som zvedavý. Strašne dlhé to je. Ja idem vyhodiť tie nezbytočnosti. Ja ešte som nenatrafil na lávu, že by som ju nabral, hej, tak ja len tu tak vyhodím. Ono to zmizne. Do rána, alebo neviem. Po niekoľkých dňoch to zmizne určite. Ideme sa vyspať, idem trocha na drevo. Pozriem sa na obilie. Hoci sa mi zdá, že sme boli kolo obilia a bolo tam celkom. Víte, že ja som sa prichyl okolo dediny. No, okolo Mešťanov, alebo jak to nazvať, to máte jedno. Hej, tu som sa ku ním prichylil. Aby som tu nebol sám. Počkej, v tejto nie. Ešte jedna je. Vidíte, že táto dedina je na vode, takže títo Mešťania sú tí typickí rybári. A musím si spraviť udicu, ty vole. Aby som mohol aj ryby. Aby som mal aj inče potravy. Pozrite sa tu. Fíha. Choď hore. Už tak išiel pomaly. To máte jedno. Pozberáme obilie. Tak bar som z toho obilia nedostal, len 9, no. To semiačok vyššie hlavy. Tak čo? Na dusy. Sa ospravedlňujem. Práve na videu, no. Vás nepojazí. Dobre. Ale to tu len tak zahodím, ale to zmizne. Ešte tam nejaké zbytočnosti. Nie. Joj. Dobre, tu je jaskyňa, ja som ju už preveril. Som vtedy iba nemal torčkov, ja som preveril a som tam torčky nedával, takže som mi nechcel. Môžem si vyrobiť chleba rovno z toho, mám akurát. Víte, že chleba už tiež sa mi začína povedať, že keď mi dojde mäso, tak si nasadím chleba. Hej, víte, že mäso mi tiež dochádza. Ja sa poviem, že či mám dať čo z tých pavúkov, čo som pozabíjal. Mám 5. Ja si môžem ty kokos aj luk vytvoriť už. Spátky. Dobre. Ja som sa aj nešiel, ja som proste iba zabíjal, ne? A koľko treba na toto, na udicu? Však mám 2. Tyčky nemám, aha. Dobre, mám to. Fish. Bum. Ale tu nič nechytíte. No, ja už nebudem dneska o seba tu drevo, ani tú paličku. Len si tu nasadím luk. Kde? Dobre. A ideme skúsiť, že či niečo nechytíme. Ja dúfam, že hej. Zombika ideme chytiť. Zomri. Mám asi 3 šípy, sa mi zdá, že som to mal. Posledný šíp, ty vole. No. Teraz čím mám striedať? Až dačo chytíme. Nespadá mi tu dať ryba. Ja neviem, vlastne ako sa tie ryby chytajú. Ja som ani tak ryby nechytal, vám poviem popravde, takže... Neviem, že či to má byť dlho tam, alebo čo, ty vole. Neviem. Ako dlho to tam má byť ani. Ja som ešte... Ja ti poviem popravde, že ja som ani tak ešte ryby ani nechytal. Sa mi zdá, že keď som dakedy hral Minecraft na počítači, hej, sa mi zdá, že som chytal ryby. A neviem, že či tu tak majú spadnúť tie ryby, alebo čo, ja neviem. Fish, daj mi nejaké ryby, ty vole. Ja neviem, vážne.
On tam skáče, ja neviem. A ryby nikde. Dobre, kašľam na to, ja sa to naučím. A ja sa poviem, že či natáčame, jak dlho. What the fuck, YouTube. Keď ste prihlásení, keď máte odber na YouTube, hej, tak ja som si dal, že mi proste dáva informácie, hej, o tom. Hej, keď proste ste prihlásení na nejakom youtuberovi, hej, a že napríklad práve nahral video, tak vám to dá vedieť, že práve nahral video ten youtuber a vám to dá proste vedieť a vy môžete ísť a si to video kúknuť ako prvý, alebo neviem. Že ja to rýchlo postrám, neviem kto nahral, dobre, wrestling, to ja väčšinou pozerám. Takže 16 minút natáčame, no, pomerne dosť. A ja by som to možno aj ukončil, aby to video predsa nebolo také nudné. Takže som rád, že mi tu nikto nenapísal nič, takže to som rád. A keď sa vám páčilo, nezabudnite dať like, koment a odber a ešte raz sa vám ospravedlňujem za tú druhú neaktivitu, hej. A ja sa vám lúčim a majte sa, čaves.